by si zhodnotil včerajšie stretnutie proti Sparte Praha? Myslím si, že prvý počas sme odohrali veľmi kvalitný. Aj keď sme strelili gól, mali sme tam kopec príležitosti, ale takisto aj super mal šance nejaké. A druhý počas bol taký, že v obrane sme robili často chyby. Dostali sme aj potom, keď už sme 2-2 to bolo, tak sme dostali dva góly také ľahké, že sme to mohli zabrániť. Čom bola Sparta najsilnejšia asi? Ja si myslím, že boli rýchli fyzicky a veľmi dobre vybavení jeden na jeden. Aké boli tvoje pocity, keď si videl, že proti tebe nastúpia hráči ako Stanču alebo Lukáš Vácha, v podstate skúsení hráči, a my sme prišli s mladším tímom, či vôbec ste si to nerozoberali? Tak sú to pre mňa veľké skúsenosti, takéto zápasy, a strašne si to vážim, že môžem takéto zápasy odohrávať. Ako si spokojný so svojím výkonom? Dal si dve gólové prihrávky? Mohol som streliť aj gól. A myslím si, že celkom v poriadku to bolo. Samozrejme, ešte môže byť stále lepšie. Čo vám mladým hráčom môžu takéto zápasy hlavne dať? Všetko. Všetko. Je to rýchlejšie, je to fyzickejšie, je to proste všetko, čo potrebujeme.